Hello, dildo. Hello. Daj si tichšie mikrofón, strašne nahlas sa počujem. Tak si stíš hru? Či pár to nastav, aby si ma lepšie počul. Číti sa. Nie, to som nechcel. Hello. Čo, Paťo, čo? Prosím? Paťo, ja som si kúpil nový revolver, hej. No. Potom som si kúpil, čo som si kúpil? Čo si Potom som si kúpil rukavičky na zimu. Potom som si vylepšil kemp No. svoj a zarobil som na zvieratách $140 zatiaľ. No. Šikovne. Mám 11 zlata. A čo je na tom? No, že ja si kúpim kapitále. Koľko stojí? 3. A to na čo to nekupuj? Kúpim si to. Však to nič nemáme. Samo ty tomu nerozumieš, dobre, tak ticho. Daj si to repať, daj si to repať. No že čo, Paťo? Daj si slepačí vývar. Vieš čo, nedá si slepačí vývar, ale dneska na obed som mal nejakú rajčinovú polievku. A vieš čo som mal ešte? Nejakú čínu. Takto. Čo? Max. Paťo, nepôjdeme to oslobodzovanie toho domčeka? Jasné. Je to nejaká chatka, tu bude asi nejaký pribínačík možno schovaný. Pribínačík. Paťo, ty si taký frajer, že tu bude nejaký pribínačík možno. No, však ale... Nie je to nič, iba nejaké cigánske, nechty. To sú... Cigán. Ty čo máš aké názvy, že cigánske nechty? To je kočka. Ja chcem do gulášu. To je taký malý jaguár. Ja som v nejakej osade. A potom pripoj na mňa. On hrá vianočné pesničky. A my tu máme nejaký ultra dildo v kempe. Pozri sa, aké dildo tu máme. Ty kokos. Vidíš to? No ty kokos. To tam môžeme kúriť. Ty kokos. Pače, krúpy padajú. No krúpy padajú, nie. Jaké si má zaondiace tvárech. No, keď máš tam brindu na predkoške. Brindu. Vybuchlo. A jaká hudba, počuješ to? Áno. To je kobrovská hudba. Čo mám už drve? Do ryti, ešte raz, do ryti. To čo bolo? No hej, ale to na vydánstvo Ten čavo tu je zamilovaný do studne, on sa pozerá a drepuje. Aha, tento. Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. Prosím ťa, už nikoho nezrá. Niečo... Hra na ohyheň. Presne tak, Patricius Bilovský. Však sa volá Bilovský svoje meno? Klaudius. To je hrozne buzeránsko. Klaudko. Jak by si mu povedal normálne, že akože skrátku, že Klaudo? Alebo čo? Alebo Kláda? Klement. To bojíme o Klaudiusovi a ty, že Klement. Však to je podobné. Tak Konštantín. No. Alebo To boli tí dvaja čávovia, čo sem došli, ne? Hej, áno, to boli tí dvaja opilci. Neviem, či boli opilci, ale viem, že sem došli, ako si hlaholíkech. Oni došli na jaguári. A v januári, hlavne. Presne tak. Ešte trocha chudobina, že si tu nemôžeš leštiť... Allahu Akbar, Allahu Akbar! To čo bolo? Mňa bola odbuchol. Pačo, nie, neopúšťam, ajaj. Dobre, dal som si mliečko. A keď je dobré mliečko... Idem ich teraz vybaviť všetkých. No černé to tu bolo. Dobre, ja mám týchto... To bol dramatikus, Paťo. Ja mám týchto troch, psycho na nejakých inších.
Tak chod na to, čo pri tebe, hej, áno, tam toho. Na toho vianočného? No aj... Koľko za ten dobre bombičky dostali, akože? Aj tento, ale on je černý, toto chápem. A nie je černý, tak to nič. Tento není černý a dostal bombičky. A on mi poďakoval, to je jediný, čo mi tak ja poďakoval. Bombička od babičky. Lenže tanks! Asi videl tanky. Možno Panzer, alebo Leopard, alebo... Alebo Panzerkaufwagen. Presne tak. On ma to na mene ponižuje. Paťo, ja som ťa od neho odnížil. Môže byť. Čo to tak vybuchuje stále? Asi Arabi. No títo bukvičáci to furt trieskajú do tohto. Trieskajú. Keď vidia obracu, tak oni sa trieskajú sami. No. Keď už budú chodiť koče? Ku koče? Koče, no minulé boli v 6. viesky koče. No zase 4. V 6. boli. Však 6. to bola tá, čo sme skoro kapali vtedy. No však, a nie si iba v nesprávnej chvíli na nesprávnom mieste? Nie, tam nie sú bomby. Nebola tam bomba. Tak ja poničím všetky toto, čo budem vidieť. Ale vážne, tam nebola bomba. Ja si to potom Jaký som hĺbkajúci. Tam bomba nebola. No pekne si obkáš. Ja som pozeral od takého jednoho čáva, že oni si chceli kúpiť rogalo. No. Akože robili si srandu, akože hovorili po maďarsky, volali na inzeráty na bazoš a chceli si kúpiť rogalo a pýtali, a ono tam bolo napísané, že má jedno miesto a pýtali sa, či sa tam zmiestia traja aj s obsom. A že či môžu normálne letieť akože zo Šaly, nie zo Šaly, z Bratislavy až do Budapešti. Joj, ešte teba čavo stihne vyhylovať. Tak nestihnem. Asad al-Basad. Že to už nebol treba. Nie? Ne, že to ti iba tých žltých ukazuje. Tak mám asi vidiny. Áno, máš vidiny. Tak je to nejaký čav, blikavúci. Zasa! Jaj! Už viem, čo sa deje. Oni majú luky, kde majú explozívne šípy. No však ja idem dovnútra. Ja nemám skúšané nábojov v dole. Ty brániš prednú stranu, ja zadnú lok? No počkaj, kde si ty? Však ty predná je tá... Ja braním to s tou bránou. No však áno, čo to je predná. Jo, na podu židú oni, vlci, čo strieľajú. Áno, to proste jediný vlk, ktorý ide a proste začne mi po mne strieľať. Ja tomu nechápem, furt dodnes. Už majú aj tomaháky. Aj chudačík týpeček. Tak zakiaľ nemajú iné háky, tak mi to nevadí nejako ani moc. Čo keď vám začnú hádzať hákové kríže? Než bacha, niekto je v dume. Ty kokos. Nie, že mi tu do domu vbehne oný taký Chávez. Nie, že sem behne nejaký káres. Tu je vlk v dome! Vlk v dome! Vlk v dome! Joj, vidím, cítim, počujem. Zabi to! Dobre, pohoda. Videl som, cítil som, počul som. Jak raz povedal Cezár, dovi, dopi, do... Tá toto Cezár povedal? Sa to kedy povedal? Vážne, čo už tedy tak bolo? No povedz mi skáďa to, čo máš Cezár, že toto povedal? Čo tu Dori ti robil vlk v dome? Už nejde. Jak ľahol. Jak klobása do taniera. Hen tam má niekto snajper, konže ja ho nevidím. Bunge som dostal, bunge. Ale neviem odkiaľ. Aj. Ja mám šnipa, šnip. Snajper. Pači, ja mám šniper gun. Ale čo to kurva, odkiaľ ma strieľaš? Čo po mne tu všetky šipy hádžu? No ako Čavo dostal 3 hity a stále žije. No dobre, tak zomrel. Zomrel na bohužiaľ vykrvácanie. Chudačík. Hlavne tam beží. Beží. Joj, to si ty? Nie. Ty kukus, ja sa dívam, že Čavo s tými vlasami a to si ty. A ja sa dívam a zrazu však to není jej. A zrazu ty hovoríš, že mi to niekto beží, čo? To je snivý chlapec. Baba boj. Páči, ešte som nevidel koč. Koč. Vieš o tom, že my sme ešte nikdy nedostali do Wave 8? No. Lebo my sme vždy skapali, že vo Wave 7. Už nemáme ani žiadneho spojenca. Čo už, to nevadí, to je v pohode. Aspoň nemusíme hitlerovať. Ale už dávajú rané šupy.
Uberajú ma, že 4 HPčok na jeden hit. Už dávajú šupy, keď sa šmykneš na bráne. Ja som nadrbaný. Zás? Počúvaj, ty daj si na healy niečo iné ako Moonshine, lebo ty si po waveke 6 opity. A fuja víte do toho. Aj, mačeta, Johnny mačeta. Som prečo nemáš mačeta? Samo mačeta? Nie, on mi hodil tomaháky. A som prežil. Joj, Paťo, helpeme! Dáme sa rýchlo, healuj sa bukva. Počkej, ja si idem dať ja som hrdina ti vravím, ja som hrdina. Čo som hrdina? Povedz, že som hrdina. Počkej, kde mám môj klobučík? Netuším. Keď mi raz v projeci gula okolo ucha, tak končím. Gula okolo ucha. Rýchlo, vymen to. Ale buzeranti od toho strieľajú. Ja som nadrbaný. Ber to, utekaj, ruš. Ja mám 4. A som na snajperku buzerant. Paťo, má snajperku. Dobre, no teda to ma nezajíma. Tak chrám pre dverek, lebo idú tam ďalší. Paťo, oni idú, house getelové. Tak ich zabíjaj, lebo ja sa snažím zabiť týchto tu. Joj, Paťo, help! Samo? No. Musíš to vyhrať. Joj, Paťo, gule vliete okolo mne. To je dobrý nápad byť na otvorenom mieste. Samo bachaj, íď tam. Ale pohode. Mám ho. Čo bol s hrnicou na hlave? Paťo, bacha, zabije ma. Tak nebo na tom asi nie. Na čo si na tom, keď ťa zabíja? Ale toto... A čo dáš, tu už iba 60 ich ostáva. Ty si vagína. A už to konečne kry. Idem na tu. Už iba 2 wavky. Nejdeš tam už, zabudni. Maxim Gana neexistuje. Ne, ja budem dávať pozor. Ty máš iba, na starosti máš iba tie schody. Samo. No moje kocky som už začínal kakať. Už tu je, vidíš toho rýchleho na mape? Aha, to je tento, aha. Paťo! Zabij ho! Nejde! On nejde zabiť tak ľahko. To čo? Skap ty hovado psačie. Paťo? Áno, vidím. Čo lebo cooldown bude zasa... Aha, on je armorovaný, aha. To som nedomyslel. Utekaj. Civik hovada špinavé, aziatské. Polúbte mi prdel. Koko dávaj, čo tu po mne strieľaš? Debilko sprostý. Ti one... Mám učiť... Oj, Nero mi. Ale piče kokot. Aj dorite za tento hrncák. Ale hovado špinavé. Nemám náboje. Čo hovorím? To ma hrozne fascinuje. Samo to zase ako predtým, hej? Tu je Maxe Kabalakše. Jo, môj kôň! Čo sa stalo? Jaj. Ty si prešiel koňa! Ty marha. Neviem, on sa rozbehne sám žutom. Paťo, už tu hraj ako hriankovač. No. Som pekne. Nie. Get up. To sme dopadli. Paťo. To sme dopadli. A to čo bolo za Samo nie. Čo si zase spravil? Si už kokot? On ma zabil Gutling Gun. Retry checkpoint. Si kokot už alebo čo? Ja ťa nechápem. Väčší neschop ako ty ani nemôže existovať. Ale, ja mám dobré vecičky. Funguje, jakže nefunguje. Čo si už? Ja ťa nechápem, Samo. Ja som padol, ja skapem. Neskapeš. Skapem. Nemôžeš. Máš to zakazané. Prečo má stále Dead or Alive? A prečo by si mačkal svoj ovládač? Čak, aby som utekal. A prečo chceš utekať? Lebo ma naháňali policajti. A prečo ťa naháňali policajti? Dal som vykradol vlak. Prečo si vykradol vlak? Aby som mal peniaze. A prečo chceš mať peniaze? Aby som si mohol kúpiť novú zbraň a vylepšiť kemp.
Tak prečo to chceš robiť? Aby som mal väčšiu charizmu. Prečo to väčšiu charizmu? Aby som bol vážnejší. Budeš byť vážnejší. Aby ma hráči trošku brali akože vážne. Prečo chceš, aby ťa hráči brali akože tak vážne? Lebo som mu propomenul. Oni na mňa furt pískajú, ako horavec na tebe smej. Nie. Ale dobre som zarobil, nie? No to, že pyžamo, biele trenky. Prečo sú na biele? Lebo sú biele farby. Kvôli DDD? Nie. To už dávno neexistuje také pre mňa. Jak to? Ja som už nestíhal. Odkedy nestíhaš? No, už dávno. Te koľko? Od 5. To fakt? To máš v pohode. Hej. A ja od 6. Ože máš, že... No, ešte potom, že ponožky také rukavice, také brnkatka, také náhrdelník a ešte takú tašku. Jaké brnkatka? Také brnkatka na gitaru, ne ty kokot. Ty hráš na gitaru? Nie. Čo aký to bude? Lebo mám gitaru. Však nehráš na gitaru. No ale mám ju. Čo sa dá? Ozaj, páči, kde si môžem kúpiť recepty? Jakej? A v akých získam? Čo to máš u Fenca? A sú drahé tie recepty? Hej. Koľko? Tak od 900, tak možno od 300 do 1300 peňazí. Čo to je? A to viem, čo je za hru. Prečo to prasa proste sralo riťou, keď to nestrelilo? To je taká hra zaujímavá. To je o gastronómii. O anatómii prasečieho tela. Áno. On vie, čo to je anatómia? Nie. Dobre. Dnes vieš, čo je anatómia? To je dobre. Tu Kamzik beha. Tak pochopíš. Ja si nespravím tú pizzu. Chápeš, debil.